si pripravili svoje náradie, ešte tam je maličký problém so Salicou. Tak ale vyzerá, že to už bude v poriadku. Časomiera je vynulovaná, pani, ak máte spojku zapojenú, dúfam, že hej, tak môžete ísť na to, toto je nová dedina. Pokus novej dediny úspešne za nami. Počkáme, kým dobrčí stroj. Máme si časy. Tentokrát rýchlejšie na ľavej strane. 20,50, ale výsledný čas pre tento útok.